Tak vám to poviem teda ten vtip. Počúvajte dobre. Ide kamionista na kamióne. Na palubnej doske má papagaja a vzadu na korbe má, bol som v Bystrici, vzadu na korbe má sliepky. Idú po diaľnici a stretnú kurvu. Lukáš, nespojluj. Nepočuli to veľa ľudí, takže drž piču, Lukáš, lebo ťa zajebem. Idú po diaľnici a stretnú kurvu. A kamionista sa jej pýta, že dáš zajebať? A kurva, že nedám zajebať. A papagaj nedala zajebať, išla pešo, nie. Tak idú ďalej. A zase stretnú kurvu. A zase kamionista sa jej pýta, že dáš zajebať? A kurva, že nedám zajebať. A papagaj nedala zajebať, išla pešo. A kamionista mu vraví, že do piči ešte raz to povieš, tak pôjdeš dozadu ku sliepkam. Nie. Tak idú ďalej a zase stretnú kurvu. A zase sa jej pýta kamionista, dáš zajebať? A kurva, že nedám zajebať. A papagaj nedala zajebať, išla pešo. Tak kamionista nasratý ako kot ho hodí dozadu ku sliepkam, nie? A už príde na miesto vyloženia tých sliepok a otvorí vzadu korbu a iba sám papagaj a sa ho pýta papagaja, kde sú sliepky? A papagaj, nedali zajebať, tak išli pešo. Riaditeľ istej firmy hľada nového zamestnanca. Na stole mu ležia nejaké CVčka. CVčka znamená, že životopisy, aby niekto nebol v obraze, tak CVčka je životopis, dobre? Príde mu do kanclu jeden zamestnanec a všimne si CVčko na vrchu. Jej, to je Tono, toho zoberte, s ním sa budete mať super, jeho všetci poznajú, všeličo dokáže vybaviť a tak. Tak si to riaditeľ premyslí, zavolá ho na osobný pohovor, po pohovore ho vyprevádza, keď sa vo firme zastaví minister zahraničných vecí a hneď nazdar Tono, čo ty tu? Tak riaditeľ si povie, kurva, asi je fakt známy, ja ho vezmem a veď aspoň bude nápomocný, nie? Po týždni ho riaditeľ zobere na obed, keď pri vedľajšom stole sedí český prezident. Ten hneď, nazdar Tono, jak sa máš, dlho som te nevidel. Riaditeľ len krúti hlavu a nechápe, nie? O 2 týždne ide riaditeľ na služobku do Vatikánu, tak si povie, že nebude zle, keď zoberie aj Tona. Prišli do Vatikánu, tam plné námestie svätého Petra, pápež v okne kýva ľuďom. Tono pozerá a vraví riaditeľovi, počkajte tu, ja idem za pápežom a zakývam vám od neho z okna. Riaditeľ sa ho snaží... Filip, dík za 2. Kurva, normálne Filip nás zastavil v vtipe. Filip na vtipe zastavil. Kde sme prišli do Vatikánu, tam plné námestie svätého Petra, pápež v okne kýva ľuďom. Tono pozerá a vraví riaditeľovi, počkajte tu, ja idem za pápežom a zakývam od neho z okna. Riaditeľ sa ho snaží zastaviť, že to nebude dobrý nápad, že z toho budú problémy. O chvíľu sa však Tono zjaví v okne, pápež ho drží za rameno a spolu kývajú. Po pár minútach sa Tono vráti a tam už sanitka a riaditeľ s kyslíkovou maskou. Tono sa pýta, pán riaditeľ, čo sa vám preboha stalo? Riaditeľ, no vieš, nechápal som, keď si sa tam zjavil vedľa pápeža, ale skoro ma jeblo, keď za mnou prišiel Japonec s foťačikom na krku a opýtal sa ma, kto je ten týpek v bielom vedľa Tona. Dobre, ide teraz vtip, dobre? Dám to na celú obrazovku, aby ste boli v obraze. Máte to na celej obrazovke? Prečo som sa najebal ako kot? Takže, toto nechcem počuť tú hudbu. Takže, ide Američan, Slovák a Francúz na plťke. Bez krinču, dobre? Idú na plťke proste, v strede mora, skurvené more, veľké ako kot a idú na plťke proste, veslujú ako kot. A zrazu
zrazu sa proti ním zobrazí proste obrovská loď. Obrovská loď jak kokot, proste fezloď, proste najlepšia loď na svete, dobre? A na tej lodi je Lord Dracula. A ten im vraví proste, že ich nalodí na svoju palubu, nie? A im vraví, že chlapi, že ak mi dáte takú úlohu, ktorú nesplním, nie. Ak mi dáte takú úlohu, ktorú splním, tak vám dám zámok so 101 komnatami a ak ju Počkaj, ja som to dojebal. A ak mi dáte takú úlohu, ktorú splním, tak vás zožerem, tak. A keď mi dáte takú, čo nesplním, tak vám dám zámok so 101 komnatami, ale do tej 101 komnaty nemôžete za žiadnu cenu ísť, dobre? No, tak ide Američan a hodí prsteň do stredu mora, Dracula nájde a zožere ho. Čo to bol ten kokot? To bol Francúz. Ide Francúz, dobre? Ten zobere ihlu a hodí ju do kopy sena. Dracula samozrejme nájde tú ihlu a zožere ho. A Slovák rozmýšľa, že čo mu spraví. Tak si vytrhne z vajca chlp. Z vajca si vytrhne chlp. A tak tomu ho drží pred ksichtom tomu Draculovi a vraví mu, že teraz mi ho postav. A Dracula ten chlp stavia do piče a nič. Tak mu vraví, že Slovák do piče vyhral si ten zámok so 101 komnatami, že máš ten zámok, ale do tej 101 komnaty za žiadnu cenu nemôžeš vojsť. A on že dobre, ďakujem ti. A Slovák už žije na tom zámku 6 rokov, všetky komnaty má preskúmané, ale tú 101 komnatu proste nemá preskúmanú a takto pre ňou stojí pred tými dverami a vraví, že mám tam ísť, nemám tam ísť, sľúbil som mu to do piči, mám tam ísť, ale idem tam, vojde dnu a taká rakva v strede tej komnaty, nie? A tam Dracula ešte stále vystiera ten chlp z toho vajca, nie? A vraví tomu Slovákovi, že prosím ťa Slovák, postav mi ten chlp. A Slovák príde, tak toho chytí a vraví, že piča na obzore. A chlp sa postaví. Dobre? Či zle? Na piču? Chat. Ja mám veľa vtipov, ja vám môžem rozprávať do rána, ak chcete.